OK, tak ešte raz príjemné nedeľné dopoludnie. Zistila som, že údajne vypadol signál, takže by som bola veľmi rada, keby ste mi teraz dali vedieť, či už je to v poriadku. Je to teraz v poriadku, prosím? Vidím, že niekto sa už pripojil. Aha, dobre, ok, ďakujem, Daška. Dobre, takže pre tie, ktoré to predtým nesledovali, lebo to som zrušila, nebude to v archíve, takže ešte raz príjemné nedeľné dopoludnie a dnes by som sa chcela naozaj krátko povenovať základnému tvorivému alebo základnému životnému princípu, ktorý nielen v astrológii, ale aj v tých prapôvodných mytických archetypoch nazývame princíp Uran, Saturn, Jupiter, ktorý zobrazuje vlastne cestu našej tvorivej energie od prvotného nápadu až po jeho uskutočnenie, respektíve nápad, vášeň, nadšenie pre niečo, prebratie zodpovednosti a uskutočnenie a požehnanie, ktoré umožňuje zhmotnenie sa v realite. Tento princíp základný je vlastne rovnaký vo všetkých mytológiách. Zámerne to nenazývam náboženstvami, vo všetkých mytológiách, vo všetkých mýtoch, pretože všetky mýty sú vlastne len súborom návodov na to, ako si poradiť s ľudským príbehom, ktoré sú určené pre ten konkrétny národ alebo etnikum v danej lokalite s daným historickým a tým pádom aj rodovým a bunkovým pozadím. Oni to kedysi tie národy tak nejak vedeli, že aké dôležité je, aby si každý nasledoval tie svoje vlastné mýty, pretože práve v tých ich konkrétnych mýtoch sa zohľadňovalo aj to rodové zázemie, rodové skúsenosti, takisto ako skúsenosti kolektívneho vedomia danej oblasti, v ktorej ten národ žil. Takže tento princíp archetypálny je podobný alebo rovnaký naozaj vo všetkých mýtoch, všetkých kultúr, ku ktorým som sa mala možnosť dostať, ku ktorých štúdiu teda som sa mala možnosť dostať. Ale ja začnem teda o takomto typicky tropicko-astrologickom, čiže typickom pre tropickú astrológiu, s ktorou pracujem primárne, čiže mýtus Uran, Saturn, Jupiter, ktorý zahŕňa prapôvodného božského stvoriteľa Urana, ktorý bol považovaný vlastne za pôvodného boha stvoriteľa aj v tej gréckej alebo rímskej mytológii. Uranos ako veľký boh stvoriteľ, prapôvodný vládca. A on vlastne nebol vládca, on bol stvoriteľ. On sa nepotreboval považovať za vládcu, ani sa na neho nepovažoval. Prvotne tvoril svet a vesmír so svojou partnerkou Gájou. A Uranos bol nesmierne plodný, nesmierne tvorivý. Obrovské množstvo sexuálnej tvorivej energie. A bol ňou taký nadšený, taký uchvátený sám sebou a svojou tvorivou mocou, že neustále plodil. Neustále vlastne tvoril nové a nové deti, ktoré Gája ako jeho partnerka musela privádzať na svet a potom ich vyživovať. A prosila ho, aby
zmiernil, aby najprv porozmýšľal nad tým, čo chce stvoriť, pretože mnohé jeho stvorenia boli užitočné, boli krásne, boli prínosné, boli múdre a pokračovali v jeho tvorivom snažení alebo niesli v sebe tú jeho tvorivú vášnivú, radostnú energiu, ktorú Uran v sebe nesie, ale zároveň plodil aj mnoho netvorov. Tých, ktorí nedokázali tvoriť ďalej, neniesli jeho tvorivú silu. A vlastne čím viac bol očarený sám sebou a svojou tvorivou silou Uran, tým viac takýchto netvorov, čiže tých, ktorí nedokážu tvoriť a teda deštruujú, pretože oni vlastne potom tie jeho deti obracali tú svoju tvorivú silu akoby tým, že ju nedokázali uchopiť, lebo v nej chýbala tá božská iskra, tak oni potom následne vlastne deštruovali, ničili svoju vlastnú matku. Boli požívačné, boli pažravé a požierali ju. A Gaia to už nedokázala zvládnuť. Bolo to na ňu priveľa, aby musela vyživovať Uranové deti, ktoré nevznikli vlastne z toho božského radostného nadšenia, ale malý momentík. Klárinka, teraz nie, prosím. Ktoré nevznikli z toho božského radostného nadšenia, ale už vznikli z toho seba očarenia. Že z toho vlastne uchvátenia seba samého, Uran bol uchvátený sebou samým, uchvátený svojou predstavou o jeho vlastnej neobmedzenosti, o jeho vlastnej dokonalosti, o neomylnosti tej tvorivej sily, ktorú má. A tým, že to Uran naďalej robil a svoju partnerku, múdru Gaiu, nevnímal, že ona je už vyčerpaná, že to nezvláda, že je toho na ňu priveľa, toho jeho tvorenia a že dokonca ani nedokázal vnímať to, že to, čo tvorí svojou silou a svojou tvorivou mocou, už sú netvory. Že on už vlastne plodí deti, ktoré nedokážu nemajú v sebe tú jeho pôvodnú božskú tvorivú silu, tú jeho pôvodnú kreativitu. A že vlastne jediný spôsob, akým dokážu prežiť, je parazitovanie na ich matke. A nedokázal sa vzdať svojich detí, nedokázal ani prestať plodiť neustále a nedokázal ale ani tie svoje deti dať pod kontrolu. On bol len ten tvorivý princíp pôvodný, ktorý iba privádzal na svet. Iba neustále tvoril a tešil sa zo svojho tvorenia. Bol to vlastne také veľké dieťa, ktoré bolo také uchvátené, páči sa mi ten výraz uchvátené, lebo to bolo naozaj, ako keby ho niekto zobral, uchvátil, schvátil a niesol so sebou, bez toho, aby to on dokázal ovládať. To je vlastne to nekontrolované a nekontrolovateľné tvorenie, do ktorého tá prapôvodná kreatívna sila, ako keď, 13-ročný chlapec niekde objaví svoju sexualitu a teraz by začal oplodňovať všetko, čo je v jeho okolí, bez ohľadu na to, či to tie ženy a dievčatá chcú alebo nechcú, či sa im to páči alebo nepáči, či sú schopné to zvládnuť alebo to nie sú schopné zvládnuť a jednoducho by viac škodil, ako prospieval. Gaia to stále skúšala. Mala nekonečnú trpezlivosť, tak ako mamička Zem s nami, a prosila ho, aby
s tým prestal, aby začal premýšľať skôr, než začne tvoriť, aby svoju tvorivú silu začal kontrolovať, aby ju dostal vlastne do svojej moci, aby prestala mať moc ona nad ním, aby on ju dostal do svojej moci, aby skôr, než začne niečo tvoriť, alebo do niečoho vloží svoju tvorivú silu, aby skôr, než ju vloží do nej, aby ona mohla ten tvorivý nápad zhmotniť, tak aby sa zastavil a poradil sa s ňou. Alebo aby si aspoň premyslel, či to, čo sa chystá stvoriť, naozaj, keď to bude zhmotnené, aby ten nápad, tá božská iskra, ktorá v ňom skrsla, keď to bude zhmotnené v realite, aby to malo ten božský tvorivý potenciál a aby to nebolo na škodu. Ale Uran toto nedokázal. Nie je to vlastne v jeho základnej a myslím, že ani v doplnkovej výbave. Takže to pre ňu nedokázal urobiť. A Gaia už bola natoľko zúfalá, že požiadala ich spoločné dieťa, Kronosa, aby svojho otca vykastroval. Dala mu zlatý kosák a uspala svojho muža, Urana, a nechala Saturna, aby ho vykastroval, alebo teda Kronosa. A hodil jeho plodný tvorivý nástroj penis do mora, čiže do nekonečnej maternice emocionálnej a z krvi a peny, z krvi a semena z jeho penisu sa zrodila Venuša. Táto časť mýtu nám vlastne ukazuje, že tam, kde sa rodia naše nápady, tvorivé, iskry božské, je nevyhnutné časom, je to súčasť dospievania a dozrievania, je nevyhnutné, aby sme prevzali zodpovednosť za to, čo tvoríme, za každý svoj nápad, skôr, než ho zrealizujeme. A to je vlastne princíp Saturna, ktorý kastruje naše nápady, oberá nás o našu tvorivú silu práve cez pochybnosti. Čiže my, keď dostaneme nejaký úžasný nápad, Uran v našej mysli alebo v našej duši, tá prapôvodná tvorivá energia, vyjde s tým vybuble von, s tým tvorivým nápadom, s tou tvorivou iskrou. A my si začneme tvoriť zámer, ktorý je už vlastne prvotným nástrojom zhmotnenia. A vtedy nastupuje náš vnútorný Saturn, nastupuje ten Kronos, ktorý prichádza, aby toho Urana vykastroval. Aby nás zbavil tej tvorivej sily a spomalil ten proces stvorenia, aby nám dal čas a priestor, aby sme nad tým popremýšľali, aby sme si dobre premysleli, čo sa chystáme stvoriť, a tiež, aby nám položil pod nohy pár prekážok, pretože Uran nám vždy prinesie nápady, inšpirácie, ktoré vyžadujú práve tú božskú silu, odvahu, vytrvalosť a schopnosť to zhmotniť. Ale Uran sám
tieto kvality nemá. Ten uránsky nápad tieto kvality nemá. Tieto kvality mu vlastne prepožičiava, alebo nám prepožičiava až Kronos, až Saturn. Preto vlastne Saturn prichádza s tými polenami pod nohy, s tými prekážkami, aby jednak preveril našu vieru v seba samých, aby preveril naše odhodlanie naozaj to zrealizovať, uskutočniť, tú inšpiráciu, ten nápad, ten tvorivý zámer, ale tiež, aby nás prinútil zosilnieť, pretože my počas prekonávania tých jeho prekážok sa stávame vytrvalejšími. Nevzdáme to pri prvej prekážke. Ak to vzdáme, tak tak nie sme hodní vlastne tej tvorivej sily a nemôžeme ju zrealizovať. Nemôžeme zrealizovať tú inšpiráciu, ten tvorivý nápad. Ale s každou prekážkou sme silnejší, s každou prekážkou si viac dôverujeme. S každou prekážkou, ktorú zdoláme, samozrejme. Núti nás prispôsobovať sa, čiže sa stávame pružnejšími. Naťahuje čas, pretože aj to je princíp Kronosa, Saturna. On je pán času, takže on naťahuje ten čas. Ešte ti to nedám, ešte ti to nedám, ešte takéto zdržanie tu zabezpečím, ešte takúto okľuku ti tu vytvorím, takouto obchádzkou ťa donútim ísť, takúto prekážku na ceste vytvorím. A niekedy dokonca vytvára tie prekážky práve preto, aby nás prinútil ísť rôznymi odbočkami, pretože na tých odbočkách nám prináša dary, ktoré budeme potrebovať. To sú tie rozprávkové príbehy, keď ten hrdina musel prejsť cez 7 kopcov a 7 morí a všade si našiel nejaký poklad, ktorý nakoniec mu pomohol pri tom uskutočnení toho zámeru alebo pri tom zvládnutí tej výzvy, tej skúšky. Čiže toto je ten saturnský princíp, ktorý nás zdržuje, spomaľuje a robí nám to náročnejším. Kladie na nás nároky, aby naozaj preveril do hĺbky. Aby sme ukázali, že naozaj sme toho hodní, aby sa tá božská inšpirácia zhmotnila a že sme schopní za to prevziať zodpovednosť. Že si vieme predstaviť, čo z toho bude, čo z toho vznikne a vieme za to prevziať zodpovednosť za všetky následky. Alebo aspoň za tie, ktoré sme schopní z daného úhla pohľadu uvidieť. Takýto príklad som nedávno práve zaregistrovala, vyskočilo mi to niekde na Google, článok o japonskej Fukushime, o tej jadrovej elektrárni, ktorá vybuchla a o tom, že niekoľko, neviem koľko, desiatok, možno 100 000 hektolitrov tej radioaktívnej vody teraz Japonci budú musieť zrejme vyliať späť do oceánu, pretože už nie sú schopní ju viac prečistiť, než už je prečistená a nemajú s ňou čo urobiť, nemajú kde ako skladovať. A vlastne tam sa mi ukázalo, že to je taký ten typický princíp Urán-Saturn, ktorý ešte je vlastne zhmotnený práve tou radioaktivitou, pretože uránium je presne ten radioaktívny prvok, ktorý poháňa jadrové elektrárne a jadrové elektrárne a vôbec štiepenie jadra atómu uránu je presne taký ten typický uránsky princíp. To, čo ľudstvo dokázalo, že sme dokázali rozštiepiť urán a vytvoriť z toho mikroskopického prvku obrovskú dávku energie. To je presne ten uránsky princíp. Obrovská dávka energie koncentrovaná v tom až neviditeľnom mikroprvku. A bez toho, aby sme vedeli, čo nám to prinesie. Koniec koncov atomová bomba bola taký typický uránsky nápad. Lebo ono je to úžasné, že my takéto niečo dokážeme. Veď to je veľká vec, takéto čo si dokázať.
A naozaj Uran môže byť sám sebou v tomto smere očarený, aj my môžeme byť sami sebou očarení, pretože je to naozaj veľká vec a svedčí to o veľkosti ľudského ducha, aj veľkosti ľudského umu. Že takéto niečo dokážeme, ale zároveň tým, že sme za to neprebrali zodpovednosť, tak sa to stalo nástrojom ničenia v mnohých prípadoch. Áno, má to svoj tvorivý potenciál. Kinga píše, že je to stále sekáno. Už to nebudem prerušovať, skúsim to dovysielať, ale ja sa pozerám, že ja by som tu mala mať signál dobrý, tak neviem. Takže ten prípad s tou Fukushimou je presne ten prípad vlastne. Áno, dokázali ste vytvoriť takúto úžasnú vec, dokázali ste vlastne vytvoriť tie jadrové elektrárne, ktoré majú potenciál vyrobiť obrovské množstvo energie z niečoho, čo ani nevidíme voľným okom, ale zároveň nemáte vôbec ošetrené tie následky. Nemáte vôbec ošetrené to, aký vplyv to môže mať. Vôbec ste sa na to nepozreli, alebo neboli ste schopní z toho tvorivého nadšenia a z tej pozície ľudskej mysle, ktorá to síce dokáže zrealizovať, ale už nie je schopná vlastne sa nad to povzniesť z toho božského pohľadu, tak nie ste schopní vlastne uniesť tie následky. A tie ničivé dôsledky, ktoré má to vaše tvorenie, ten uránsky nápad, čo sa stane, keď tá jadrová elektráreň, lebo keď funguje, je to všetko v poriadku, ale čo sa stane, keď tam niečo nefunguje, čo sa stane, keď vybuchne, do akej miery za to sme schopní prevziať zodpovednosť a odstrániť následky. A toto je vlastne ten Saturn, ktorý prichádza, vždy sa nás na toto pýta, ten saturnský princíp. A až vtedy, vlastne, keď zvládneme ten saturnský princíp, keď ukážeme, že dokážeme odhadnúť následky, keď ukážeme, že sme schopní ich za ne niesť zodpovednosť, že sme schopní ich prípadne neutralizovať alebo odstrániť, tak potom prichádza vlastne požehnanie Jupitera. Tak ako v tom mýte Saturn vykastroval svojho otca, zasadol na trón a začal tým, že mu došlo, že aha, veď ja som vlastne teraz obral o tvorivú silu môjho vlastného otca, zdroj mojej vlastnej tvorivej sily, toho, z koho pochádzam a z koho pochádza moja tvorivá sila, tak ja, čo ak by som skončil rovnako? Tak samozrejme, ja musím teraz vlastne ničiť svoje deti, aby mi nejaké moje dieťa neurobilo to isté. A on začal pojedať svoje deti. A to je vlastne presne princíp Saturna ako pána času, že on tými pochybnosťami a tými prekážkami, ktoré nám dáva, nám vlastne neustále berie čas, ktorý máme vyhradený na realizáciu tej inšpirácie, toho nápadu. A my keď to nepochopíme, tak budeme vlastne neustále v tom kolobehu toho saturnského spochybňovania a budeme dávať Saturnovi väčšiu a väčšiu moc, pretože bude pojedať viac a viac hodín nášho času, viac a viac svojich detí a tým bude silnejší a silnejší, samozrejme, pretože jemu sa tá tvorivá sila vlastne bude neustále obnovovať. Ale je to tvorivá sila, ktorá tvorí vlastne iba prekážky. A pokiaľ to nepochopíme, samozrejme, a nezačneme vnímať tie prekážky ako cestu k získaniu väčšej zodpovednosti, k rozvinutiu väčšej vytrvalosti, väčšej síly, väčšieho odhodlania a všetkých tých saturnských kvalít, ktoré nám to môže priniesť. A samozrejme, tak ako Saturn Kronos neustále pojedal tie svoje deti, tak jeho partnerka Rea sa na to nedokázala pozerať, pretože ona ako matka nechcela, aby každé dieťa, ktoré porodí, bolo
opäť zjedené svojim otcom, aby vlastne sa to neustále vracalo. Ona chcela vidieť svoje deti žiť a rásť, ako každá matka. A jedno z tých detí pred ním utajila. A to dieťa bol Zeus, Jupiter. A nechala ho vychovať niekde inde, inými bytostiami a malinký momentík. Klárinka! Klárka! Prepáčte, môj malý Jupiter tu prejavuje svoje tvorivé nadšenie. Nechala ho vychovať Dia, Jupitera, niekde inde. A keď bol dospelý, vlastne namiesto neho dala Kronosovi zjesť vrece s kameňmi. A keď Jupiter dospel, tak sa prihlásil ku Kronosovi do služby. Vlastne ho oklamal, zahral pred ním také divadielko, prišiel zamaskovaný a oklamal ho, prihlásil sa do služby ako nalievač vína, podávač vína a podal mu uspávajúce víno, ktorým ho uspal, a vlastne všetky tie jeho deti postupne svojich súrodencov z neho vytiahol a svojho otca zhodil do Tartaru. Čiže to, čoho sa Saturn najviac bál, Kronos, že jedného dňa ho zničí jeho vlastné dieťa, rovnako ako on zničil svojho otca, tak sa aj tak stalo, bez ohľadu na to, ako veľmi sa snažil, aby sa to nestalo. A Jupiter zasadol na trón a nastal zlatý vek. Pretože tá Jupiterovská sila, ktorá bola radostná, ktorá bola hravá, presne on ako zahral si hru s tým svojím otcom. A jeho zámer bol čistý. On chcel vlastne iba to, aby jeho súrodenci žili a aby na svete prestali vládnuť obmedzenia, aby sme naozaj mohli žiť z tej viery, z tej radosti a z čistej lásky k životu. A toto je vlastne princíp, ktorými si prechádzame všetci, že keď prejdeme tým saturnským cyklom a vyťažíme z neho maximum, preberieme zodpovednosť, rozvinieme silu, vytrvalosť, úctu k životu, dôveru v seba, dôveru vo vesmír, tak vlastne urobíme to, čo urobí Rea, alebo urobila Rea, začneme tomu nášmu vnútornému Saturnovi dávať náhradnú potravu. A ten náš božský zámer vložíme do Božích rúk. Doslova urobíme to, čo urobila Rea. Vzdala sa vlastného dieťaťa, dala ho do výchovy niekomu inému, aby bolo zachránené. A my ho vlastne vložíme do tých Božích rúk, ten zámer. Povieme si, áno, ok, tu som urobil maximum, čo som mohol, rozvinul som, čo som dokázal a teraz to odovzdávam do Božích rúk. A vtedy vlastne prichádza to požehnanie toho zámeru. Potom sa nám ten zámer môže vrátiť, uspať toho Saturna, lebo on medzičasom dospeje v tých Božích rukách. Ten náš zámer, to zreje. A potom uspí toho Saturna a nastane ten zlatý vek a s tým požehnaním sa vlastne vrátime do toho života a začneme ho uskutočňovať. A tento istý princíp vlastne sa nakoniec dostal aj do židovsko-kresťanského archetypálneho mýtu, alebo nazvime to teda, ak chceme aj náboženstva, ktorý v podobe vlastne pôvodného stvoriteľa Ela, ktorý tam bol, ktorý bol neskôr vlastne nahradený židovským Jahvem,
ktorý je vyslovene saturnský princíp, to je čisto saturnský princíp skúšajúceho Boha, ktorý nás neustále, to je krížom navštevuje, to je presne ono, koho Pán Boh miluje, toho krížom navštevuje, to je typický saturnský princíp a je veľmi zaujímavé, že monoteické náboženstva, ako je islám alebo židovsko-kresťanské náboženstvo, si vybrali práve ten saturnský božský princíp. Že si vybrali práve ten saturnský archetyp Boha na uctievanie. A vlastne už keď bol ten starozákonný Jahve akoby príliš dogmatický, príliš strnulý, príliš skostnatený, skostnatenosť je takisto saturnský princíp, tak vlastne prišiel Ješua ako Boží syn. A prišiel a povedal, prišiel som zrušiť starú zmluvu a nastoliť novú. Ako to, čo dokázala cirkev, podľa mňa s tým Ješua nikdy nepočítal, že by sa také niečo mohlo stať, že by si niekto spojil starý a nový zákon, pretože to je také smúty, ktoré podľa mňa je dosť nestraviteľné. Ale cirkvi sa to podarilo, ale je tam, tá veta je nespochybniteľná. Prišiel som zrušiť starú zmluvu, starý zákon a nastoliť novú. Prišiel som a vytvoril som nový zákon. Ruším to staré náboženstvo strachu a prinášam vám nové náboženstvo lásky. Odstraňujem archetyp trestajúceho Boha a prinášam vám Boha viery, ten jupiterovský archetyp. Boha viery, nádeje, neobmedzenosti, hojnosti, rastu. Som syn človeka a každý z vás môže byť ako ja. To je typicky jupiterovské. A vlastne keď pochopíme tento princíp Uran, Saturn, Jupiter, ktorý sa odohráva v každom z nás, a mimochodom patrí k tomu aj práve Venuša, čiže naše túžby ako následok alebo krása, ktorá sa zrodila, nápad, ktorý sa zrodil, túžba, ktorá sa zrodila z nápadov a inšpirácií, ktoré sme vykastrovali svojimi pochybnosťami, tak tie v nás aj tak ostávajú v podobe túžby a v podobe takých tých drobných radostí, ktoré si dopriavame ako náhradu za tú nezrealizovanú inšpiráciu. Tento princíp sa v nás odohráva vlastne neustále. A keď pochopíme tento mýtus a začneme ho aplikovať ako základný tvorivý princíp, tak sa nám tým bude ľahšie prechádzať. Keď si uvedomíme, áno, prišiel nápad, prišla inšpirácia, teraz je to ten Uran, ktorý mi to tu prináša a prvá otázka znie, nepochádza to z nejakého sebaočarenia? Nepochádza to z nejakého pocitu, ja som tá úžasná, ja som ten úžasný a môžem toto všetko stvoriť, pretože mám tú moc tvorivú. Ak to prejde tou prvou saturnskou skúškou, že dobre, mám tam naozaj nejaký čistý zámer, tak príjmem všetky tie saturnské výzvy, prekážky, skúšky. Každú pochybnosť budem vnímať nie ako niečo otravné, ale budem to vnímať ako nástroj na podporu svojej viery, na posilnenie svojej viery. Každú prekážku, ktorá ma núti rozvíjať silu alebo vytrvalosť, budem brať ako dar, vďaka ktorému sa k cieľu, k tomu zhmotneniu dostanem silná, mocná a dostatočne schopná toho, lebo všetko sú to vlastne, to dostávame tými saturnskými skúškami, ak ich správne uchopíme a privítame, dostávame nástroje na to, aby sme mohli naozaj akoby, keď príde to božské požehnanie od Jupitera, aby sme ich mohli uskutočniť.
Nie náhodou starí alchymisti hovorili, že kto neprejde svoj cyklus Saturna, ten sa nemôže dostať vlastne do cyklu Jupitera. A keď už akoby zvládneme tie saturnské prekážky a výzvy, čiže príjmeme tú cestu učenia sa, zušľachťovania a kultivácie svojej sily tvorivej, aj cez obmedzenia a odovzdáme ten zámer čistý, povieme si, tak už som urobil, čo som mohol, a teraz Bože, ti to odovzdávam, Jupiter, alebo nazvime si ho ako chceme. A ten jupiterovský archetyp je krásny, takže kľudne to nazveme Jupiter v tejto chvíli. Nech sa páči, tu ho máš. Ja už preto viac nemôžem urobiť. Urobila som všetko, čo mi moje ľudské možnosti umožňovali a teraz potrebujem tvoje požehnanie. Ak je to hodné požehnania, ten zámer, ak je naozaj ten, ktorý má byť uskutočnený, počkám si. Príjmem to požehnanie. A vtedy vlastne sa k nám ten zámer vracia už požehnaný a my už máme všetky schopnosti, všetku silu, ktorú sme schopní, alebo ktorú potrebujeme na jeho uskutočnenie a zároveň tam máme vlastne tú podporu toho božského spodného prúdu, ktorý nás tam privedie s ľahkosťou. A mám pocit, že som už vyčerpala túto tému. Že som povedala, čo som mala povedať. Božská inšpirácia bola prinesená. Prekažky, verím, zdolané a verím, že to bolo aj Jupiterom požehnané, aby nám to mohlo byť ukázané, že áno, takto to funguje. Takto to funguje aj v celospoločenskom vlastne, alebo celosvetovom meradle a v kolektívnom vedomí a v kolektívnom poriadku vecí, že akýkoľvek skvelý nápad príde z toho uránskeho vedomia, je veľmi dôležité, aby to prešlo práve tou saturnskou previerkou, aby to mohlo byť požehnané Jupiterom. Takže vždy, keď budeme mať pocit, že toto sú také úžasné veci, to by sa tak malo priniesť do tohto sveta, tak si potrebujeme uvedomiť, že aj tie najúžasnejšie veci potrebujú prejsť tými saturnskými previerkami. A ak naozaj chceme, aby boli zhmotnené, tak najprv musíme preukázať dostatok vytrvalosti, ochotu a odvahu prejsť aj prekážkami a najmä tými našimi vnútornými pochybnosťami a nedôverou a prosto tým všetkým, aby sme ten zámer mohli mať požehnaný práve tým božským Jupiterom, tou božskou silou viery. Bo to najväčšie požehnanie Jupitera je, keď nám dodá vieru, že to dokážeme. A tá viera je vlastne tá vlna, ktorá nás tam akoby s ľahkosťou prinesie. Ale tá viera prichádza práve cez to vedomé prekonávanie a zdolávanie všetkých tých víziev, ktoré nám tam Kronos, Saturn predkladá. Takže ak niečo nejde jednoducho, poďakujme Saturnovi a vedme, že je to celé o nás, že vlastne všetky tie prekážky a všetky tie výzvy si tam kladieme my sami. Len preto, aby sme urobili samých seba silnejšími, odvážnejšími, odolnejšími, vytrvalejšími. Aby sme si viac dôverovali. Čím väčšiu dôveru v seba si potrebujeme vytvoriť, tým väčšie pochybnosti o sebe, tým väčšiu nedôveru a nám tam Saturn dá ako výzvu. Náš vnútorný Saturn. Zároveň treba samozrejme sledovať, aby sa Saturn nestal tým molochom, ktorý požiera sám seba.
Že ono napríklad je mnoho úžasných nápadov, ktoré sa v tej histórii, za taký typický príklad by som dala povinnú školskú dochádzku, ktorú uzákonila pred 250 rokmi Mária Terezia. To bol geniálny uránsky nápad. Vziať deti z toho panského, zrušiť detské roboty a prinútiť ich vzdelávať sa. V tom čase, v tom období, to bol naozaj prevratný uránsky nápad. A zabezpečil, ako každý uránsky nápad, zabezpečil veľký pokrok. To ani nebol, že pokrok, to bol veľký skok. Nebol krok, to bol skok dopredu po vývoji vedomia ľudstva. Keď sa detská tvorivá sila a detská schopnosť prijať obrovské množstvo informácií a rozvíjať sa, vyvíjať sa, zbavila toho jarma roboty, prestala sa zneužívať na prácu a začala sa vkladať vlastne do toho do tej pôdy pokroku. Akurát po niekoľkých... veľmi dobre to fungovalo. To fungovalo mnoho desiatok rokov ako úžasný nápad, ktorý zabezpečoval vlastne vývoj, zabezpečoval rast, zabezpečoval životaschopnosť, podporoval životaschopnosť. Až sa to dostalo do situácie, kedy vlastne ten školský systém, ktorý mimochodom ako Saturn je aj archetyp učiteľa, čiže vlastne školský systém je taký typický saturnský princíp, sa stal molochom, ktorý už len neustále krmi sám seba. Že už vlastne neslúži tým deťom, ktorým mal slúžiť pôvodne, dokonca už neslúži ani učiteľom, ale už sa živí energiou detí, aj učiteľov a všetkých vlastne, ktorí participujú na tom systéme, pretože už aj z učiteľov urobil úradníkov, ktorí musia stále vlastne len sa starať o to, aby naplnili nejaké osnovy a aby vyplnili všetky tie dotazníky a dokumenty a neviem, čo všetko tam potrebujú vyplňať a už vlastne im na to samotné plnenie svojej služby, pretože ja stále verím, že väčšina tých učiteľov tam idú preto, že je to pre nich akt služby a že naozaj chcú odovzdávať vedomosti a venovať sa deťom, ale jednoducho tým, že systém ako saturnský princíp už začal pojedať sám seba, a teda aj svoje deti, aj tých učiteľov, aj tie deti, ktorým mal slúžiť, tak vlastne oberal energiu aj tých učiteľov, aj tie deti a už to nikoho nebaví. A naozaj si to žiada ten Jupiterovský zásah. A aj priviesť to vlastne, odovzdať to tomu Jupiterovi, ale dovtedy udržať si tú vytrvalosť a podporovať, neustále posilňovať v sebe tú silu, odvahu, vytrvalosť, aby sme vytvorili ten nový prístup k vzdelaniu našich detí, pretože tento tereziánsky systém, ktorý mimochodom prežil v takmer nezmenenej podobe tých 250 rokov a ktorý si zaslúži uznanie a úctu za to, čo pre vývoj ľudstva urobil, je najvyšší čas vlastne premeniť, ale úplne od základov. Možno sa ukáže, že už je to naozaj múmia, pri ktorej sa tam niekde salutuje v mauzoleu a že je čas ju pochovať s úctou a zrodiť úplne nové dieťa. To neviem, ako sa to bude ďalej vyvíjať, ale v každom prípade naozaj ten saturnský princíp sa stal molochom, ktorý požiera sám seba. A myslím si, že už aj ten systém samotný netrpezlivo čaká na príchod Jupitera. Ako potrebné oživenie, živú vodu,
ktorú potrebuje. Takže aj v tom celospoločenskom merítku zažívame práve takéto zosobnenie, stelesnenie toho princípu Uran, Saturn, Jupiter. A možno keď sa na to trošku zameriame, tak ho objavíme na mnohých miestach v našich životoch. A vlastne to bolo zmyslom tohto vysielania dnešného, aby sme na to upriamili pozornosť svojho vedomia tvorcu. Že áno, takto to aj vo mne prebieha. Kde som teraz, v ktorej fáze, ktorý archetyp práve vo mne teraz pracuje. Je to ten uránsky tvorivý, nadšený, alebo je to ten obmedzujúci saturnský, alebo už som v tej fáze Jupitera, kedy dostávam to požehnanie a môžem to priniesť svetu. Tak nám všetkým želám krásny zvyšok nedele a nech sme neustále podporovaní aj Saturnom, aj Uranom, aj Jupiterom. Nech nám tie požehnania prúdia a aby sme si tým cyklom neustále prebiehajúcim a neustále sa obnovujúcim prechádzali s plným vedomím a s radosťou. Pekný deň.